Dobrý večer. Ja strašne nerad chodím čokoľvek robiť na záchody v nákupných centrách. Lebo to sú že najhnusnejšie záchody, aké existujú v tejto republike. Ty sa tvári, že nie. Nie, on sa tvári, že čo je za problém. Nechcem vedieť, ako to u teba vyzerá doma, keď henty hajzle sú v pohode. Ale raz za čas, ako tento raz v Euroveji uprostred vianočných sviatkov a nákupov, ti proste nevíde krok a pristihne ťa to proste v momente, kedy nie je tam iný záchod po ruke. A toto sa mi stalo, akože naozaj, že už bolo také, viete, tak to vykúkalo už proste. Tak som vbehol do tej kabinky, našťastie bola voľná, zabuchnem svoje tie dvere za sebou, zamknem, dám dole gate, sadnem na tú misu. Počkaj. A jak som dosadol, tak sa mi penis dotkol misy. Chalani vedia, že čo to je za pocit. Babi, ako by som vám to vysvetlil? To ako keď dojdeš na záchod v nákupnom centre a dáš kako a vyčlupne ti zo spodu. A rozmýšľaš, že je to ešte čistá voda, alebo už ten člup už je infikovaný. Tak normálne takto som si sadol, dotkol sa mi, tam cítiš ten chlad tam na tom. A vrej si, že A jak tam sedíš, tak máš čas rozmýšľať a uvedomíš si, že na tom istom mieste sa každému dotkne. Tak tam tak sedíš a rozmýšľaš, že si si práve dal high five s penisom, s nejakým cudzím týpkom, čo tam bol pred tebou. Potom začneš rozmýšľať, kto to tak mohol byť. A potom ťa napadne, že tak na tieto záchody, keď sa prešmyknú, chodia najradšej bezďaci, ľudia bez domova. A to si predstavíš, že on keď sa tam dostane, že tam sa prešmykne cez tú SBS-ku, tak on už si to užije, že yeah, woohoo! Tak som tam tak sedel a rozmýšľal nad tým, jak som si dal práve high five s penisom, s bezdomovcom. A začal som rozmýšľať, že čo tak vlastne viem o tých baktériách všelijakých a že čo tam sa mi môže stať. Zistil som, že jediné, čo viem o hajzlových baktériách, je z reklamy na Domestos. Že sú to proste také animované figurky, zavesené tam pod tým zhybom, že tak som normálne bol hlboko v myšlienke, ako mi tie figurky tak lezú proste. A už som bol, že úplne, že hlboko v tom som tam sedel. A vtedy ma našťastie niečo z týchto myšlenok vytrhlo, pretože z vedľajšej kabinky sa ozvalo, že ja mám strašne dobrú predstavivosť. Takže ja som z toho zvuku vedel presne, že množstvo, konzistenciu. Lebo to vieš si predstaviť, akože keď máš po 40-ku, už si videl všetky typy, vieš, jak to znie, proste, jak to vyzerá. A celý čas som rozmýšľal nad tým inžinierom, čo dizajnuje tie kabinky, že proste si v nákupnom centre, chceš uniknúť z toho vianočného stresu a byť tam chvíľku sám a v kľude sa vysrať. Viete čas, práve to bez strechy a tu bude diera dole. Čiže ty normálne máš vedľa týpka, počuješ a vidíš takú nohu v mokasíne, takú zapretú tam proste, dole v tom priestore. Že presne si ješ predstaviť toho týpka. A vravíš si, že počujete, ľudia po 30-ke už by mali, že to patrí k takému základným veciam, čo máš vedieť v živote, že pozdravíš sa, negrgáš pri obede a sereš potichu. To podľa mňa patrí k takej základnej výchove. Ja mám kamošku, ona má 28, ešte tam není úplne. Ale už vie, že keď je na tých verejných záchodoch, som tak naskladá ten papier a proste, že hej, proste už to tam iba akože normálne proste tak dá, hej. Ja som od asi 29 rokov, že sraci ninja. Ste, vy neviete, že ja som tam vedľa. Ja tam prídem, odídem, vy netušíte, že som tam bol. Základ je, kdete, tak sa dá tak nabok. A iba to tak spustíte potom kraj misi. To je proste úplne, no aj vy netušíte nič. Základ je ale aj ovládať zvierač, hej, proste.
Lebo to musíte, keď vás tlačíte, tak to bude, takže hej, musíte dať pozor, to musíte byť, takže tam musíte zavrieť. To je ako keď jete špagetu, len opačne. Hej. Len opačne. A hneď zavrieš, aby to tam neučíš. Musíš proste potichučky. Dobre, takže ja toto perfektne zvládam, to ja som úplný král v tomto. A potom niekedy tam serete a teraz chcete si utrieť zadok, ale že nie je tam hajzlak. Ale nie to, že nie, je to, že nie je tam. Je tam, že je tam ten drbnutý dávkovač, čo ti proste visí taká, jak moriak, čo má tuto dole. Tak to ti tam visí. A ty, OK, tak proste zoberieš si to, že a máš jeden dielik. Ty, že dobre. Ty to, že a vyberieš sa, tak si ich 10 naskladaš na seba, že teraz sa trafiť. Musíš si dať viac, lebo 3 ti odletia po ceste dole. A teda urobíš a vravíš si, že toto je, že najdrbnutejší spôsob, ako dávkovať toaletný papier. Ale nie. Nie, toto nie je najdrbnutejší. Existuje ešte drbnutejší spôsob. To je, že na kúpaliskách to býva, že vojdeš do toho hajzlového foaje a tam v strede je taký spoločný kotúč a ty sa tam musíš rozhodnúť, koľko budeš potrebovať. A tu tam ideš s mokrými rukami z kúpaliska, ešte sa ti rozmočí polovica a vravíš si, toto je najdrbnutejší spôsob, ako dávkovať toaletný papier. Ale nie, je ešte jeden. Že prídeš tam a tam sedí taká pani a ona rozhodne, koľko budeš potrebovať. Nieraz som videl odchádzať manažéra v drahom obleku, že ja to mám super, ja tam prídem. Ježiš, neste vy poštár, Janko, tu máte celý kotúčik. To sú moje ročníky, to je presne, to sú moji ľudia. No a potom akože dobre všetko urobíte a idete k tomu akože umývadlu umyť si ruky a buď si tam tie dávkovaš na tie utierky, alebo je tam taká, že kokotina, že fukár. Proste normálne, a to sú asi také tri modely, ktoré sú všade. A jeden je úplne taký, že maličký, úplne taká malá kokotina. To viete, že to ani nebude fuk, že to je kokotina proste. To je tam, to tam, a tam by mal byť, že nápis, že ahoj, poď, stráv so mnou 20 minút a odíď s mokrými rukami. To je proste, no tam dáš ruky, že že prosím, to je normálne, že 14-ročný, keby toto bol človek, tak to je 14-ročný chalan, čo ešte nevie povedať rodičom, že je gej. Potom je taký väčší model, to má také veľké tlačítko, drbneš tam po tom tlačítku, začne to húčať, aký kaliňak testuje helikoptéry do piča na lešti. A dáš tam ruky. A potom je akože jediný, že normálny model, čo tam proste nové na fotobongu dáš tam, takže fúkaš, takže nevieš tam udržať tie ruky. To je paráda, yes! Akurát, že ten funguje, že 3 sekundy, že snažíš sa oklamať, on ťa nepustí, dáš ruky preč, že to už je iný človek. Ne, on ťa pozná. Takže aj tak odkádzaš s mokrými rukami. Ja, hajzlový profesionál, sa občas, keď sa ponáhľaš ísť na záchod a nemáš čas ninju dávať, tak sa proste nachystáš a čakáš, keď si niekto pôjde usúšiť ruky, že pum, a vtedy dáš a že ťa zakrie ten zvuk. Ale tento je najhorší, bo to je v polovici presne, a potom ty si ten kokot v tých polobodkách. Ďakujem veľmi pekne. To je odo mňa všetko a s týmto hnedým pozdravom vo vašich hlavách sa s vami lúčim. Prichádza Joe Trendy. Jano Gordulič. Odpoveď na otázku, kto bol fekálny fantom naozaj.